Pre loto boli vyžrebované tieto čísla. Prvý ťah 2 16 36 39 43 48 a dodatkové číslo 37. Druhý ťah 4 9 12 15 34 40 a dodatkové číslo 7. V hre Loto 5 z 35 boli vyžrebované tieto čísla. 1 14 25 27 33. V hre Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 6 8 2 3 7 5. V hre Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 3 8 10 14 16 20 21 25 27 32 34 39 40 45 48 66 67 71 75 76 Keno plus číslo 20. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 6 3 3 9 5 4. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.